Ahoj, ja som Darcy a vítajte pri dnešnom videu. Tak, na začiatok by som chcel povedať, že som veľmi rád, že sa vám moje minulé video páčilo. Videl som tam veľa komentárov od vás a aj od nejakých youtuberov. Môžete si pozrieť potom ich kanály, točia tiež super videá. To video bolo točené skôr tak random. Snažil som sa tam byť veľmi úprimný a vidím, že ste to aj ocenili tak. Dnešná téma by sa mala venovať toho, že každý človek je originálny. Taktiež video má názov, že si originál. A začal by som to tak trošku môjim príbehom, aby som to tak voviedol do toho, tak ja keď som bol menší, keď som chodil na základnú školu, mal som také tričko, bolo také čierne tričko, celé s takým bielým nápisom, že original, a dole bol taká veľká sedmička. Original 7. To tričko sa mi strašne páčilo aj kvôli tomu, že tam bola tá sedmička, čo je moje obľúbené číslo. Ale hlavne kvôli tomu napisu Original. Samozrejme to tričko už teraz nenosím, keďže je na mňa malé. Má ho brácha, ale to je mimo témy. Ale hlavne je to, že som bol na to hrdý, že som originál. Každý z nás je originál a svojím spôsobom nikto na svete nie je taký ako si ty, ako ty, ktorý práve pozeráš toto video. Takže ja by som to chcel voviesť tak vlastne, že veľa ľudí nahádzuje na svoju tvár istú masku. Chcú sa stať niekým iným a niekoho kopírujú neustále. Snažia sa získať slávu tým, že budú robiť ako niekto iný, správať sa ako niekto iný a pritom strácajú tú svoju vlastnú hodnotu. Ty máš svoju hodnotu v tom, že si originálny. Ak nejaký numizmatik, čo je zberateľ vzácnych mincí, nájde mincu z nejakého, od Keltov, ktorá je veľmi vzácna a na svete neopakovateľná, má preto hodnotu, že je jej málo, že je originál. Ale napríklad také mince z rímskej ríše, hoci už sú dosť staré, ale tých je dosť veľa a majú menšiu hodnotu. Chcem tým povedať to, že veľa ľudí sa naozaj snaží hádzať na seba masku. Zväčša je to vo svojom správaní hlavne kvôli tomu, aby si získali nejakých priateľov, nejakých kamarátov alebo podporu, ale neuvedomujú si to, že vlastne priateľov, ktorých takýmto spôsobom získajú, nie sú ich ozajstní priatelia. Sú to priatelia tvojho falošného ja, tvojej masky. A potom, keď ty vlastne prídeš do bodu, kedy sa odkryješ, kedy im ukážeš to, že vlastne to nie si ty, tak vtedy ťa opustia. Prosím vás, chcem vám povedať naozaj, nehrajte sa na nikoho. Ja viem, že možno niekedy je s tým problém nájsť si, nejakých priateľov alebo niekoho takého, keď sa vlastne máte úplne iné záujmy a keď neklamete v úvodzovkách, to mám tak povedať, tak si vás nikto nevšimne, ale nie je to pravda. Poznám to z vlastnej skúsenosti a naozaj chcem povedať, nie je dobré mať takýchto priateľov. Priatelia, ktorí vás neberú takí, akí ste vy naozaj, to nie sú vaši priatelia. Takých priateľov môžete hodiť do koša a úplne sú na nič. Ak vás majú radi iba kvôli tomu, že sa pretvarujete, že sa robíte niekým iným, niekým super a pritom taký v skutočnosti nie ste a to, že sa pretvarujete, vás vo vnútri ničí, tak takých priateľov vy nepotrebujete. Ak nájdete priateľa, hoci len jediného, ktorý vás bude mať rád taký, aký ste vo vašej originalite, jedinečnosti, s vašimi chybami, lebo každý z nás má chyby. Nikto z nás nie je dokonalý a v tom je to úplne super, lebo predstavte si, že by svet bol, že všetci by boli dokonalí. Je to teoreticky možné, už sa robia aj nejaké výskumy v tom, že vlastne v laboratóriu budú upravovať deti, že budete si môcť vybrať, či budú mať hnedé vlasy, modré oči, alebo hnedé oči a modré vlasy, no asi modré vlasy nie, ale proste predstavte si, že polovička sveta by boli blondiaci s modrými očami, IQ 200 a venovali by sa herectvu a proste všetky tie úplne najlepšie vlastnosti, aké sú.
Prišli by ste do mesta a všetci ľudia rovnakí, ako roboti. A toto sa snaží táto spoločnosť dosiahnuť, keď si všimnete. Nerozvíjame originalitu každého jedného človeka. V škole sa učia všetky deti toto isté. Všetky musia mať tie isté známky a pritom je logické, že niekto je lepší v matematike, niekto je lepší zase v telesnej, niekto v niečom úplne inom. A v tom je tá hodnota, ak chce táto spoločnosť vychovať všetkých ľudí rovnako a aby boli všetci rovnakí a tým pádom získa si masu neoriginálnych ľudí, masu, ak to mám tak povedať, robotov. Naozaj. Lebo vaša hodnota je v tom, že ste originálni. Ak by sme mali vypočítať vašu hodnotu len, čo ja viem, kovov, čo máte vo svojom tele, alebo tých chemických látok, tak naozaj by ste stali podľa, neviem, už som videl viacero výpočtov, zo pár eur, alebo možno dokonca centov, keby to boli vzácne kovy. Takže naozaj si nemôžete povedať, že vaša hodnota závisí od nejakých chemických látok, alebo od toho, ako vyzeráte. Ale vaša originalita, vaša hodnota je o tom, že ste jedineční. O tom, že vlastne nikto nie je taký, aký ste vy. A preto sa snažte tú svoju originalitu nezakrývať. Snažte vlastne sa získavať kamarátov tým, že nebudete im ukazovať svoje falošné ja, svoju masku, ale taký, aký ste naozaj, lebo inak tí kamaráti vlastne naozaj nebudú falošní a takých človek vôbec nepotrebuje. Tak to by som tak chcel povedať hlavne kvôli tomu, lebo poznám veľa ľudí, ktorí napríklad, keď sa s ním rozprávam o samote, je úplne iný ako keď je vonku s ďalšími chlapcami, alebo proste, neviem, v rôznych situáciách sa ľudia správajú rovnako a tí ľudia potom nie sú šťastní, lebo oni dobre vedia, že keď náhodou príde na bode zlomu, že on vlastne stráti tú svoju popularitu, alebo proste náhodou sa tá maska odkryje a oni zistia, že proste nie je taký, aký sa hrá, že tedy všetko opadne. Vtedy ostane sám. A človek nechce byť sám. Človek je tvor spoločenský a tým, že každý chce mať niekoho, tak naozaj to je dosť ničujúce. Takže ja vás chcem povedať iba to, aby ste sa neskrývali za niekoho. Nesnažte sa nikoho kopírovať, lebo potom sa z vás stane obyčajný bezcenný fake, ak to mám tak povedať, naozaj fake, ktorý nemá žiadnu hodnotu. Vaša hodnota je v tom, že ste jedineční, že ste originálni a na to stavte. Samozrejme, berte na vedomie aj originalitu iných ľudí. Tým, že je každý v niečom dobrý, tak si môžeme navzájom pomôcť a vlastne vytvoriť naozaj super miesto, lebo ak by boli všetci vo všetkom dobrí, potom by sme nepotrebovali nikoho a bolo by to dosť na nič. Každý človek by si vystačil sám a poslednú dobu sa to aj o to veľa ľudí snaží, zatvárajú sa tam niekde a myslia si, že všetko dokážu sami, pričom je to úplná somarina. Tak, posledná vec, čo by som chcel, toto video malo byť také povzbudenie pre každého z vás a výzva k tomu, aby ste nehádzali na seba masku a nerobili sa niekým iným, akým ste. Tak, ja budem rád, keď si pozriete ďalšie moje videá, poprípade dáte like alebo odber, môžete si pozrieť ostatných youtuberov a taktiež stránku www.kofil.eu, ktorí mi veľmi pomáhali s grafikou tohto kanála a robili mi aj obrázky, ktoré mám vo viacerých videách na pozadí. Môžete si ich čeknúť, poprípade sa ich popýtať o niečo a ja som si istý, že vám pomôžu alebo niečo také. Podporte ich taktiež. Tak, pozrite si ďalšie videá, buďte originálni, nebuďte fake a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.